Relaxujúci ľudia, dobré jedlo, kopec koncertov, ale hlavne večer, veľkolepý ohňostroj. 4. júl je federálny sviatok, tzv. Vyhlásenie nezávislosti od Veľkej Británie a v amerických mestách ho tradične oslavujú už od roku 1776. Do ulic tak vyrážajú mladí aj starí, aby si ho aj dnes pripomenuli. Na svoje si v tento deň prídu aj deti a obchodníci so zábavnou pyrotechnikou, ktorej sa spotrebuje viac ako pri oslavách Nového roku. Veľkolepý nočný ohňostroj si môžete vychutnať doma alebo v každom veľkom meste a zároveň zakončením osláv. People usually start buying all the way as early as March and April, but we really get slammed this last week. Práve teraz sa ľudia už zhromažďujú v americkom Chicagu pri brehu jazera a čakajú na hodinový ohňostroj, ktorý pripravilo mesto, a podobne to je aj v iných mestách USA. Miro Lukáč a Peter Minárik, televízia JOJ.